To je pravda, no. Tak prvé Karpaty tohto ročné. Potený. Potom sa mi už bude zle vyzliekať. Ale dneska je nádherne. Takže... Pár 10 ročí vývinu a okopírovali Insta360. Dobre. Hej. Tomu sa hovorí... DJI to mali prvý. Engineering. DJI to mali prvý. Teraz to je prvý test v kopcoch vlastne, ako keby. Tak uvidíme. Máme prejdených 1,5 kiláku. 80 výškových, no. A ešte len sa nám začína. Áno, áno. Nejedná tieto kamienky. Ale je tie kratšie kluky cítiť. Tak čo, aké prvé dojmy z bicyklovania? Prvé 3 km za nami, 180 výškových. Cítiš sa sviežo? Zabudol, ako to bolo. Inak vieš, som si všimol, že zo mňa celkom teče. Aj napriek tomu, že mám iba triko a píše, že 11 stupňov. Tento prvý úvod je jeden nekonečný stupák. Ďalšie 17 stupňový kopček. To tak poteší vždycky. Toto už mám rád, ty kokso, toto je paráda. Si ideš, čerstvý vzduch, pohodička v lese. Leto začína zelenať. Hej. Aj to má takéto svoje čaro. Už to nie je taká tá pustina. Mentálna hygiena poriadna. Áno. Tu máš fotospot za chvíľku, keď vidíme hentam na lúčku. Tam je ten s vyhliadkou. Koľko tu toho naťažili? Sa nezdá. Tuto časť mám najradšej ináč. Tu už ideš dole kopcom relatívne. Mierne vystúpavanie, ale už je to v pohode. A nevadí, sa rozbehneme, tak sa mi odrosia okuliare. Dojeme ku somáru, znova sa zarosia. Je to nemáme rosivé. Čo? Tentokrát ešte nie? Not today. Dvacet to už je dosť. Dobre. To už si užiješ to teplo.
Myslím, že áno, dokonca neviem, či aj nie rok predtým. Ale rok predtým ho tuším len dorábali. A minulý rok už fungoval celoročne. Trochu som išiel zo zákruty a už ma to tam vynášalo do toho svahu. Ale zase miesta tu není boh vie ako, že ťahám. Tak ešte to není úplne vyhojené. Ale však mám to necelé 2 mesiace po operácii, čo si budeme nahovárať, hej? Ale musím povedať, že ruku ešte cítim na niektorých miestach. Hej. Tie otrasy ešte není úplne, že topka. To sa spýtam, že musím pozrieť, jak to ide s tým tvojím sklonom. Asi lepšie, že? Trošku. To áno. Horelo tu. Čo je, nejak ťa vynieslo? Moje brzdy pískajú jak hovado, keď sa namočia trochu od tej trávy.
predná je taká. Alebo zadná, ne? Zadná. Predná nepíska skoro vôbec. Jaké to tu je rozrité od tých divých sviní všade. Tu už to vyzerá 100-krát lepšie. Ešte trochu z jazdíka tu bude. Halúze. Som to tam chcel preletieť to druhou stranou, ale zrovna tam boli nejaké halúze popadané. Pane, po schodech do nebe. No prosím, jaký si ty vytechovaný. Dám tu fľašu dole.